Dobré ráno, priatelia. Tak naša Ameku, indiánske meno Zuzany Čaputovej, ktorej som dal, má po novom už aj také veštecké schopnosti. O tom, že sa bude môcť voliť na v septembri, že príde pandémia, tak Zuzana niečo asi vie. A podpísala zákon, že sa bude môcť voliť teoreticky aj z domu. Tak chcel by som k tomu povedať iba jedno, že dobre teda. Ale chcem, aby komisie boli vytvorené jeden z koalície, druhý z opozície. Preto viete si živo predstaviť, priatelia, keby v jednej komisie boli napríklad Olano a Za ľudí, alebo Olano a SAS, tak to by boli asi ľahko prehrané voľby. Mimochodom, nenecháme si ukradnúť ďalšie voľby. A preto treba, priatelia, dohliadnúť na Slovensku na každé jediné voľby, ktoré tu budú. Pretože ja neverím tomu, že prezidentka vyhrala legálne voľby. Neverím tomu, že Olano z 10% zrazu 25%. To mi ani len matematicky taký skok nevychádza. A pevne verím v to, že jedného dňa sa otvorí nejaký ten archív s týmto hlasovacími lístkami a všetky tieto lístky by sa mohli prepočítať a zistili by sme skutočne, kto vyhral prezidentské voľby a kto vyhral voľby v roku 2019. Takže som za mechanické voľby. A Zuzana Čaputová, ja neverím tomu, že si sa mohla stať prezidentkou. Nikto ťa nepoznal, ale tak dobre. Máme tu ďalšieho našeho psychopatoviča Matoviča. Bol rokovač v Slovnafte. Slovnaft patrí MOLu. MOL patrí maďarskej firme. Alebo Maďarsku. A zrazu zistíme, že od dnešného dňa nám Maďarsko neumožní tankovať auta so slovenskými značkami, ten lacný benzín, pretože sa takto rozhodli. Priatelia, ja neverím na náhody a som presvedčený o tom, že možno za týmto stojí aj sám Igor Matovič, pretože sa mu asi nepáči to, že ho na Slovensku buzerujú za to, že tu máme obrovské ceny benzínu, strana Smer SD mu každý týždeň vyčíta, že Slováci chodia tankovať do Maďarska, tak možno Igor Matovič nám vybavil to, že v Maďarsku Slováci tankovať nebudú a môžeme sa aj posrať. Ale za to náš Igor Matovič, ktorý dá pár euro Slovákom, ktoré samozrejme zaplatia obce, a jak sa nechal Igor počuť, tak obce nebudú škodové, ale len tie dobré obce. Tie zlé obce, ktoré s tým nebudú súhlasiť, tak tie budú na háku. A náš Igor Štedrý porozdával svojim zamestnancom na ministerstve financií odmeny. Napríklad riaditeľ odboru dostal odmenu 17 887 eur. Len odmenu, nebavíme sa o plate. Generálny riaditeľ dostal za minulý rok 17 000 eur, a druhý generálny riaditeľ 13 250 eur. Priatelia, bavíme sa o tom, že nebola náhodou tá obrovská kríza. Nemalo sa šetriť. Neboli všetky podniky pozatvárané. Ale oni si porozdávali obrovské odmeny. Máme tu Jana Mičovského. Ten generálnemu riaditeľovi sekcie dal odmenu takých smiešných 28 700 eur. Priatelia, vypočítajte si tú odmenu na mesiac. To je luxusná odmena. Hovorca dostal ministerstva 22 000 a generálna riaditeľka 18 600. Super. Budaj, ten porozdával odmeny 15 225 eur riaditeľovi sekcie, 10 450 a 12 000. Ministerka Milanová 13 550
13 100, 8 850. Riaditeľ. Lengvarský bol skromný, ten 11 350, 9 280 a 8 250. Minister Korčok za to vojnové štvanie svojim rozdal odmeny. 14 000, 13 650 a 12 900. Naša Remišová za to, že sa vymyslel tablet a je z toho tak úžasná s tabletou, že ich chce rozdať každému dôchodcovi, ktorý síce nebude mať na internet, nebude mať za chvíľku na lieky, nebude mať za chvíľku na život, ale bude mať tablet, tak tá porozdávala odmeny typu 22 800, 21 044 dala svojej osobnej kamarátke a 20 000. Remišová, z našeho. Ukážte mi Slováka, keď zoberieme, že na Slovensku je priemerná mzda v čistom, bereme čisto, hej, čisté, okolo 1000 eur, tak títo zmrdi si len na odmenách dali o 10 000 eur viacej. Celé zle. Máme tu Kolíkovú, tá rozdáva len také smiešne, 9650, 9650 a 9150. Rišo Sulík rozdal 10 690 sekcie riaditeľovi, 9250 a 9100. Priatelia, Slovákom nedokážu dať nič. A tu vidíme Mičovský 28 700. Remišová 22 800. Len odmeny z našich peňazí. My robíme na týchto, na túto čvargu. Nehovorím o tom ešte o koľko tisícové platy majú. Stačilo, nie? Takže prajem vám dneska aj pekný deň. Som vytočený z celej tejto situácie. A som zvedavý, ako dopadnú komunálne voľby. Musíme sa postarať o to, aby opozícia konečne vyhrala. Apropo, tento zákon z dielne Igora Matoviča, ten dokázal rozhadať aj opozičné strany, konkrétne také proslovenské. Háda sa LSNS s Republikou, Republika zaútočila na život. Stálo to za to, ľudia? Taraba nakladá Mazurekovi, Mazurek nakladá Tarabovi, Suja sa do toho zaplieta. Priatelia, ja sa tomu divím. Tam ten zo životu, myslím, Taraba nazval Republiku s merackými psíkmi a čo ja viem čím. A pritom, keď sa nad tým zamyslíte, aj Taraba, aj Suja, všetci boli v LSNS. To sú všetko odidenci z LSNS a hádajú sa medzi sebou. A oni nám chcú v budúcnosti vládnuť. Celé zle. Pekný deň, priatelia.